Slovenskí hráči už sú na ľade Hartwall Arény. Napriek tomu, že sa pozeráme aj na našich fanúšikov, aj na našich hráčov, tak vieme, že dnes to bude v hľadisku jednoznačná presila domácich fínskych fanúšikov. Naši budú musieť ukázať aj kusisko psychickej odolnosti, pretože aj keď sme Fínom pomerne sympatickí, či už ako národ, alebo aj ako hokejová reprezentácia, tak dnes všetky sympatie samozrejme pôjdu bokom. Vlanejší zápas s prehrou 0-1. To bol 5. zápas sérii. Na 5 posledných svetových šampionátoch sa náš tím stretol s fínskou reprezentáciou. Teraz táto séria pokračuje, ktorá sa začala v roku 2008, teraz v roku 2013. 6. duel za sebou na majstrovstvách sveta. Laxovi v zápätí ušiel, puk získal ho Radivojevič, je tam Bližňák, Mário Bližňák, šanci! Po dvoch presilovkových príležitostiach a jedna v hre 5 na 5, výborná robota Branka Radivojeviča, tu je Kopeckého backhand. Ranta tentoraz nemal až toľko roboty, ale v zápätí páli Mezej, Ranta bol na zemi, pokúšal sa zdvihnúť hokejku, stále ju nemá vo svojej moci, môžeme to využiť, puk má Bližňák, bude prihrávať Kopeckému, ktorému tam mierne zaprekážal jeden z dvojice hlavných rozhodcov a Fíni to využili na to, aby sa oslobodili, Ranta zas na to, aby získal brankárskú hokejku do svojej moci. Radivojevičova krásna prihrávka, obrovská šanca Kopeckého. Bude sa vhadzovať v útočnom pásme. Presilovka naštartovala slovenský tím a to bola oheň a síra, ktorú naši hráči spustili teraz. Aj keď sme videli, že tam tá príľba, ktorá zostala na ľadovej ploche, nám pomohla, ale v zápätí aj Kopeckého príležitosti. Dobre sa pozerala teraz na hru našich. Kopecký. Pred brankou je Mezej, krásna prihrávka, to nebol gól Branka Radivojeviča, tak to bola obrovská smola. V presilovke sme boli blízúčko k otváraciemu gólu, ale hra v početnej prevahe Slovenska ešte stále trvá. Radivojevič, sekera, puk si vypýtal Kopecký, ktorý vystrelil, Mezej sa snažil o teč. Skvelá prihrávka, krížna prihrávka Pravakovi na opačnú stranu z prvej. Branko to pätkou čepele trafil. Nezopakovala sa tak úspešná presilovková súhra z tretej tretiny proti Francúzsku. Aj tak tomu nechýbalo veľa. Pontiola, Lepisto, nepríjemná strela, prehrávame 0-1. Bol tam teč Altonena. A Fínsko po dlhých minútach, keď sa hralo v jeho obranom pásme, dokázalo predsa len skórovať z nepríjemného breaku. Altonenov teč, ktorý pomohol prekonať Rastislava Staňu. Strieľal Lepisto. Mezej bude strieľať z vole. A ešte tam možnosť na dorážku pre Jurčinu, ktorý z uhla netrafil. Snažil sa ho tam odstaviť Kosky Ranta a znepríjemnil život nášmu obrovi, takže hoci z ťažkej pozície nedokázal trafiť bránku. Rýchla krátka kombinácia so Šatanom, do ktorej sa chcel a mal zapojiť aj Štimpel, ale ten bol prikrytý a tu sa rodí maličké prečíslenie. Altonen príležitosti vracia puk pred našu branku. Už to dokázali naši hráči upratať. Predovšetkým vďaka Staňovi, ktorý zastavil puk, ktorý smeroval už do našej bránky v tom sklze, ale stihol reagovať. 4 naši proti 3 Fínom. Surového strela, dorážka Helveckého. Zázračný zákrok Antiho Rantu, krásne to trafil teraz Surový po Helveckého strele, ale Ranta má aj šťastie, teda opačne to samozrejme bolo, Surový strieľal a Helvecký dorážal. Už by sme potrebovali teraz prerušiť hru, pretože je tam Záborský s dvojicou protihráčov, spoluhráčov. Toto bola obrovská príležitosť Vita Luomu, práve toto som mal na mysli, to nedorozumenie, keď sú na ľade hráči z rôznych formácií, navyše tam nebol ani jeden center, Tomáš Kopecký ho vie hrať, ale nie v tomto rozostavení, a tým pádom došlo k nedorozumeniu pri preberaní hráčov a Vita Luoma dlho sám pred Rastom Staňom. Samozrejme, naši bráňací hráči sa snažili vytlačiť a preústiť tú jednu stranu a týmto vzniklo, že obidvaja obrancovia boli na mantineli na jednej strane a chýbal zrovna ten hráč. Surový môže ísť dopredu, má tam vydareného, ukazoval sa mu aj Martin Bartek. Pri ňom Korpikovský, tu už Helvecký, ktorý sa vymanil zo Salmininovho zovretiak, príležitosť pre Martina Barteka. V poslednej minúte druhej tretiny veľká možnosť na vyrovnávajúci gól.
Šatan sa dostáva do pásma, nebola až taká prudká strela, aby prekonala vynikajúco chytajúceho Rantu. Šatan si predĺžil striedanie na miesto Miklíka, je tam teraz spoločne so Záborským a Kukumbergom práve. Roman dokázal zaujímavou strelou zamestnať fínskeho golmana, tiež nebola príliš prudká, ale chcel využiť to, že naši tam boli vo vyššom počte hráčov, ale teraz prečíslenie Jalasvára, naskočený z trestnej lavice, vytvoril prečíslenie, dorážka a prehrávame 0-2. Petri Kontiola okamžite potom, čo Jalasvára naskočil z trestnej lavice a zapojil sa do tohto útoku, pomohol svojim spoluhráčom prekonať našu defenzívu. Petri Kontiola a jeho 5. bod v druhom zápase na majstrovstvách sveta. Kde by boli Fíni bez neho? Potvrdil neuveriteľnú formu. Okamžite fínsky tím vyštartoval do predčíslenia 3-2. Aj keď to nebolo také jednoznačné, vidíme to. Útočníci boli takmer v jednej rovine. Strela cez obrancu. Rastio veľmi dobrý zákrok, ale odrazený puk sme nedokázali upratať. Kontiola ho dokorčuloval a dotlačil ho do našej brány. Korpikoski nehral v tom úvodnom zápase proti Nemecku. Potreba aklimatizácie na jeho strane bola väčšia ako tímová potreba mať ho na súpiske. Zašprintoval Branko Radivojevič, ktorý môže teraz skorovať, prenechal Kopeckému, ten bol už otlačený za bránku Fínov. Veľmi dobrá práca Branka Radivojeviča, takto ho poznáme. Nešetrí krokmi, všetko hrá naplno, každú situáciu dokáže dohrať s obrovským nasadením a vytvoril si aj sám príležitosť na zakončenie. Bartek posiela do rohu Surového, ktorý si odtlačil Laaksa. Príležitosť pre Barteka, zblokovaná strela, Korpikoski mu nedovolil vypáliť. Ešte príležitosť pre Olveckého, krásne sa prekľučkoval Olvecký, ale jeho strela našla Rantovú lapačku. Tak to nemôžem povedať, že bol zákrok. Vyslovene strela spadla do lapačky. Rastio Staňa teraz opúšťa bránku. Hráme so 6 korčuliarmi z hráčskej lavice, tam naskočil kto iný ako Miro Šatan. Muž pre dôležité okamihy, ale teraz oblúčik pre Pilstréma, ktorý netrafil opustenú bránku, ešte sa o to môže pokúsiť. Prihrával Koskirantovi, opäť míňa našu bránku. V bránkovisku tam ležal Andrej Sekera. Samozrejme v tejto chvíli už je jasné, že Fíni v tomto stretnutí zvíťazia, ale ešte sa môžeme pokúsiť aspoň o ten jeden čestný gól. Radivojevič prenechal Štimpelovi, ktorý bude prihrávať, tak nie, vystrelil. Strela skončila v lapačke fínskeho reprezentačného nováčika. Antti Ranta zažíva debut ako z ríše snov. A Fínsko zvíťazilo nad Slovenskom 2-0.